Lučné kvietky jednoducho patria k chalupe. A keď si ich nemôžete dovoliť v záhradke alebo niekde na lúke okolo chalupy, že nemáte takú chalupu so záhradkou, tak si ich môžete dovoliť napríklad tu, na vankúšiku, alebo na blúzke, alebo na obruse, alebo kde len chcete. A Zdenka nám dnes ukáže, ako sa toto všetko robí, lebo ona je taká šikulka, že všetky kvietky vie nakresliť kdekoľvek. V podstate. Zdeni, mňa v prvom rade zaujíma ten tvoj príbeh, lebo ten ma zaujal na začiatku. Ako to vlastne vzniklo, že si začala malovať tieto krásne kvietky na všetky tieto veci? Tak začala som malovať, aby sme si zutulnili naše bývanie. Najskôr perokresby, vlastne malby na stenu. A potom vlastne prišli malovanie na textil, aby sme vankúše nejaké, potom zrazu z toho bolo oblečenie a teraz všetko pomaly na čo sa dá. No dobré, ale prečo kvietky? A prečo tieto kvietky? Lúčne kvietky? Kvety. Lebo celý život žijem v prírode, mám veľmi rada prírodu, vždy hľadám inšpiráciu na každej vychádzke a mala som aj kvetinárstvo dlho, takže celkovo lásky v prírode. Vždy je na nás, ako si zanietenie a lásku pretransformujeme do vlastných príbehov. Čím originálnejšie, tým lepšie. Ale teraz pár technických informácií. Toto je režná látka, ale musí byť vždy väčší pomer bavlny. Tam je to vlastne, že tie farby si vyžadujú, že buď musí byť veľký pomer bavlny alebo lanu. Za tých umelých zmesí tam musí byť maličká prímes, lebo by to nechytalo dobre. A ty to potom ešte nejako zažehluješ? Musí sa to zafixovať žehlením. 5 minút sa to musí žehliť a cez miestom. Niečo? Buď vlastne sa preloží cez to látka a cez to sa to žehli, alebo sa to otočí opačne. Uh-huh. Len ten prvýkrát, keď sa namaluje, vlastne nesmie sa, keď je sukňa, tak sa nesmie na rubovej strane žehliť, lebo by sa to mohlo prilepiť o tú druhú stranu. Jasné. Preto sa tam buď tá látka vloží, alebo teda sa to žehli opačne. Uh-huh. No dobre, dobre, dievčatá. Nechcem byť neslušný, ale už priveľa rozprávame. Poďme radšej k činom, veď aj pri maľovaní budete pôvabné. Takýmto tenučkým štetčekom máli linko len namáčať sa musí, lebo hneď sa to potom teda rozpije. A čím všetkým teda to môžeme kresliť? Buď štetcom a farbami na textil, tak. Uvidím, že tu máte ešte nejaké fixky? S týmito gelovými perami. Tie sú vlastne, chytí to pero kresbu. Ako je tento vtáčik. Na bielom to veľmi pekne ukáže. To je gelové pero na textil, originál. Čiže všetko to musí byť vždy. Tiež sa to musí zažehliť, áno. Jemnúčké ťahy sa s tým dajú spraviť úplne, vykresliť, vytínovať. Úžasné. Ako dlho vám to trvá, napríklad taký vankúš? Malovanie vankúša, dajme tomu tohoto, 2 hodiny. 2 hodiny. Ale v kuse teda 2 hodiny. A vy si to ani nepredkreslíte, Zdenka? Nie. Neuveriteľné. Nie, lebo vlastne je to taká, ani neviem z začiatku, ako to bude vyzerať niekedy. Ono to ukáže vlastne tým. Niekto vám vedie ruku? Asi. asi. A je to tak, že príde chalupárka a povie, že by som teraz chcela takúto blúzku s takýmito kvetinkami, žltými, červenými, vpravo modrými? Áno. Áno? Áno, áno. Alebo to nechá aj, na vás? Niekto nechá na mňa a niekto vlastne si povie, že... Ja sa aj vždy pýtam, že akú má v obľúbe bylinku, lebo väčšinou bylinkárky a vlastne majú radi bylinky niektorú v obľúbe, tak si povedia, že ktorú a tu im tam vlastne do toho zamiešam. No a okrem toho, že v tom môžeme na chalupe pobehovať a byť krásne, tak ešte kde to môžeme využiť? Ako dekorácie napríklad? Dekorácie. Tak sú štoly na stôl, obrusy, teda tie vankúše, alebo potom také tie dekoračné utierky na rúru zaprevesiť, alebo... Toto je obrus? Áno, to je obrus, taký štvorcový. To by sa mohol zavesiť aj na stenu kvôli. Nie? Ja by som si ho zavesila na stenu. Ale keď to tak sledujem, príde mi neprirodzené, Kati, že ešte nemáš v ruke štetec. Sem tam si to tu malujete a vyzerá to úžasne. Mám to vyskúšať? Jasne. Môžem? A ja to pokazím. Takýto tieň to tam spravíte. Áno, som, to si myslím. Trošku? Do čoho? Do biele. Áno. A to je také mäkké, že? A to sa zdá. Tuto? Kde? Tieň, tak ako. Tieň. Že vlastne odraz... Odraz slnka a tieň. No to môj odraz slnka a váš odraz slnka, Zdenka, sú dve veci. Dobre, príjete tieň. Ja som na odrazy. No, super. Čo keby chcel niekto pomaľovať chalupu?
To asi nie. Ale na stenu? Jako bylinky, ale tak áno. To by sa dalo. Všelikde sa to dá, nie? Dá sa na stenu bylinkové vlastne botanické plagáty, ako kedy si v škole bývali, také malovávam. Vlastne s tými rozbormi tých kvetov, to používam tú knihu veľmi na to. Tam sú vlastne, ako vyzerá semeno, plod, vlastne vo vývoji kvetu a tak. Tak tam vlastne tie perokresby a tak, to si dávať na stenu ako taký plagát. Tak ako sme povedali, lúčne kvietie na chalupu patrí. Živé a aj v takejto podobe od Zdenky. Či už na šatách, dekoráciách, či na stenách. Ak sme vás práve inšpirovali, tak vedzte, že o to nám išlo.